Dnes sme si mohli prečítať v denníku SME takúto titulku. Susko si vybral. Štát radšej zaplatí pokutu, než aby preveril, či Kliment nemal pravdu. Autor titulku, ako aj celého článku, je pravdepodobne niekto, kto nemá vedomosti v oblasti rozhodovania Európskeho súdu pre ľudské práva. Nie každý môže byť expert vo všetkých oblastiach spoločenského života a najmenej vo všetkých oblastiach práva. Pri písaní o akejkoľvek problematike by si však mal naštudovať aspoň základné informácie. Horšie však je, ak sa k veci neodborne vyjadruje bývalá ministerka spravodlivosti Mária Kolíková, u ktorej verejnosť predpokladá, že ako vyštudovaná právnička má aspoň aké také základné vedomosti o konaní pred Európskym súdom pre ľudské práva. Ale pekne po poriadku. Sudkyňa Cviková podala individuálnu sťažnosť na Európsky súd pre ľudské práva. Týkala sa medializovaného trestného konania pod názvom Búrka, v ktorom sú stíhané viaceré osoby vrátane sťažovateľky. Sudkyňa namietala zákonnosť jej vzatia do väzby a zákonnosť rozhodovania o jej žiadosti o prepustenie z väzby. Podstatou toľko diskutovaného rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva je, že Senát PT Najvyššieho súdu Slovenskej republiky pri rozhodovaní o jej žiadosti rozhodol arbitrárne, teda bez náležitého odôvodnenia, ktoré je pri rozhodovaní o obmedzení osobnej slobody nevyhnutné. Naviac, a to je v tomto rozhodnutí veľmi podstatné, súd konštatoval, že Senát 5T založil svoje rozhodnutie na dôvode, ktorý nielenže nebol vznesený prokuratúrou, ale naviac aj bez toho, aby poskytol sťažovateľke možnosť vyjadriť sa k tomuto dôvodu. Tým porušil zásadu rovnosti zbraní a zásadu kontradiktornosti. Chcela by som zdôrazniť, že dôvodom, pre ktorý Senát 5T ponechal sudkyňu vo väzbe, bol písomný dokument, ktorého existenciu dodatočne vysvetlila sudkyňa hneď po prepustení z väzby a tým stratil význam pre trestné konanie. Ak by jej Senát 5T umožnil vyjadriť sa k tomuto dokumentu, pri prejednávaní jej žiadosti o prepustenie z väzby musel by ju prepustiť. Za zistené porušenia bola sťažovateľke priznaná suma 19 500 eur, ako titul bola nemajetková újma. Tu si dovolím poznamenať, že sa nejedná o pokutu štátu, ako tvrdí autor článku. Sťažnosť bola teda komplexne preskúmaná súdom, ktorý rozhodoval v komore pozostávajúcej zo 7 sudcov, a to jednohlasne. Svoje rozhodnutie oprel o takmer 40-ročnú stabilnú judikatúru Európskeho súdu pre ľudské práva, týkajúco sa základných princípov zákonnosti väzby, práv obvinených osôb na ochranu ich osobnej slobody v štádiu trestného konania, kedy sú považovaní za nevinné osoby. Rada by som zdôraznila, že dohovor neupravuje právo na podanie odvolania voči rozsudku komory a komora nie je považovaná za prvostupňový senát v zmysle prvostupňových súdov na Slovensku. Je pravdou, že dohovor v článku 43 upravuje možnosť vo výnimočných prípadoch požiadať súd o predloženie veci Veľkej komore, ktorá pozostáva zo 17 sudcov. Avšak takáto žiadosť musí obsahovať výnimočné dôvody, ako sú napríklad riešenie závažnej otázky všeobecného významu, alebo ak komora rozhodla o veci, ktorá je v rozpore s doterajšou ustálenou judikatúrou, alebo ide o otázku, ktorá ešte nebola predmetom posúdenia súdu. Žiadosť o predloženie veci Veľkej komore rozhodne nemôže byť odôvodnená nesúhlasom niektorých médií a politikov s predmetným rozsudkom a už vôbec nie odlišným názorom vnútroštátneho sudcu na uvedený rozsudok navyše, ak vo veci konal na domácej úrovni. Podľa môjho názoru a po posúdení samotnej veci s najväčšou pravdepodobnosťou výnimočné dôvody v tomto prípade neexistujú. A ako som už povedala, judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva v otázkach obmedzenia osobnej slobody je dlhodobo ustálená a z odôvodnenia rozsudku vo veci Cviková proti Slovenskej republike je evidentné, že vnútroštátne orgány sa základnými princípmi obsiahnutými v tejto judikatúre neriadili.